Ahoj, moje meno je Blažej Černák, počúvate podcastoviny číslo 13 a hlásim sa zo štúdia Brept. Dnes budete počuť. Spotify pracuje na nástroji na vytváranie reklamy, ktorú nahovorí umelá inteligencia tak, aby znela ako hlas moderátora. Podľa prieskumu Acast za každý dolár minutý na reklamu v podcaste získate naspäť 2. Tipom na nový podcast je Exodus. V téme sa budem venovať reklame v podcastoch a vo funfacte sa dozviete, kedy majú podcasteri sviatok. Tak poďme na to. Spotify pracuje na nástroji, ktorý vytvorí reklamu, ktorú nahovorí umelá inteligencia tak, aby znela ako hlas moderátora či moderátorky. Prezradil to v rozhovore Bill Simmons, zakladateľ podcastovej siete Ringier, ktorú vlastní Spotify. Takto vygenerovaný hlas by mal byť kópiou hlasu moderátora. Táto informácia nebola otázkou, či takéto niečo príde, ale kedy. V budúcnosti teda môžete počúvať podcast a hlas podobný moderátorovi vám prečíta reklamu. Ale tam to nekončí. Predstavte si, že vás osloví menom a ponúkne vám niečo naozaj personalizované. Bude o vás vedieť, že sa voláte Blažej a že ste posledný týždeň vyhľadávali nové plavky a reklama bude možno znieť takto. Ahoj Blažej, leto sa blíži, nové plavky by sa hodili. Najnovšiu kolekciu plávok za skvelé ceny nájdeš v tom a v tom obchode. S kupónom podcastoviny 10 dokonca získaš 10% zľavu. Takto nejako bude znieť budúcnosť reklamy. Vy budete v miernom šoku, ako to, že moderátor nahral reklamu špeciálne pre vás. Vie, ako sa voláte a vie, že zháňate daný produkt. Všetko však zabezpečí umelá inteligencia. Podľa spoločnosti Acast je návratnosť reklamy v podcastoch veľmi vysoká. Urobili prieskum, ktorý bol robený medzi marketérmi z USA a až 87% sa vyjadrilo, že za každý investovaný dolár dostali naspäť 2. 20% marketérov sa dokonca vyjadrilo, že to bol až 6-násobok. Investované sumy do reklamy v podcastoch stále rastú, ale napriek tomu tvoria iba nejaké 1% zo všetkej digitálnej reklamy. V rebríčku najúspešnejších podcastov podľa Chartable bolo na Spotify prvé v redakcii od denníka N, druhé skončilo Vražedné psyché a tretie Profil zločinu od ZAPO. Cez Apple boli najúspešnejšie Tour de Svet od ZAPO, druhý skončil znovu obnovený podcast o filmoch a seriáloch Vertigo od SME a tretie skončili rozhovory Zuzany Kovačič-Hanzelovej od SME. Dnešným tipom na podcast je Exodus. Je o príbehoch ľudí z Ukrajiny utekajúcich pred vojnou. Ide síce o krátke videodokumenty, ktoré však majú aj svoju rozšírenú podcastovú podobu. Za projektom stojí dokumentarista William Bendík, fotografka Jana Rajcová a scenaristka Simona Hanová. Príbehy sú prerozprávané známymi aj neznámymi osobnosťami a spôsob, ako to autori poňali, sa vám dostane pod kožu. Pripravených je vraj 100 epizód. Vrelo odporúčam. Dnešnou témou je reklama v podcastoch. Popularita podcastov neustále stúpa a spolu s ňou aj reklama v nich. Čoraz viac sa firmy sústreďujú na podcastové reklamy a tu je pár vecí, ktoré o nich treba vedieť. Výborné cielenie. Podcasty majú veľmi široký záber a pre inzerentov je skvelé, že si môžu nájsť taký podcast, ktorý je tematicky blízky produktu či službe. Možno nezasiahnete veľkú masu, ale výbornú cieľovku. Poslucháči podcastov sú veľmi lojálni. Znamená to, že ak už počúvajú daný podcast, sú mu oddaní a všetko, čo v ňom zaznie, berú vážne a sú tým ovplyvnení, teda aj reklamou. Podcasty patria k najdôveryhodnejším médiám. Zjednodušene by sa dalo povedať, že tomu, čo odznie v podcaste, poslucháči veria. A ak moderátorka či moderátor odpromuje nejaký produkt alebo službu, je veľká pravdepodobnosť, že si to na konci dňa poslucháč aj kúpi. Na rozdiel od televízie či rádia v podcaste nemáte veľa reklám. To poslucháča nerozptýluje a je oveľa viac sústredený aj na reklamu. Reklama v podcastoch je lacnejšia ako videoreklama. Výroba audioreklamy nie je až taká náročná. Potrebujete text, hlas, ktorý nahrá reklamu a soundmix. Časovo, kapacitne aj rozpočtovo je to niekoľkonásobne menej ako napríklad video. Podcasty sú intímnou záležitosťou a ľudia ich počúvajú sami. Sú teda viac emocionálne naladení a to znamená, že ak počujú reklamu z úst moderátora či hostia, je pravdepodobnosť, že si ju lepšie zapamätajú.
Vyhodnotenie reklamy je presnejšie a ľahšie. V reklame môže zaznieť špeciálny promokód, či v popise môžu byť linky a takto si odsledujete, aký účinok reklama mala na predaje. To bolo niekoľko dôležitých informácií o reklame v podcastoch. Ak som na niečo zabudol, budem rád, ak mi to napíšete do komentáru. A dúfam, že ste si všimli aj reklamu v tejto epizóde na jedno podcastové štúdio, v ktorom sú brepty dovolené. A na záver tu máme fun fact. Presne o 123 dní budú mať všetci podcasteri sviatok. Bude totiž 30. septembra a to je Medzinárodný deň podcastov. S myšlienkou urobiť Medzinárodný deň prišiel moderátor Steve Lee a oslavuje sa od roku 2014. Má dokonca aj svoju web stránku. A ako deň podcasterov strávite vy? Nahráte podcast alebo si nejaký vypočujete? To bolo z dnešných podcastovým všetko. Budem rád za vaše reakcie, tipy či nápady. Ďakujem, že počúvate. Prajem pekný deň.